Volám sa Adam a do Volkswagenu som sa prihlásil kvôli vzdelaniu a perspektíve do budúcna. V roku 2013 sme začali so vzdelávaním s 24 mechatronikmi. O rok neskôr sme ho rozšírili o ďalšie dve povolania. Priemyselný mechanik a elektrotechnik pre automatizačnú techniku. Spolu ide o 48 účastníkov vzdelávacích programov za rok. Najväčšou výhodou týchto programov je, že sú výrazne orientované na prax. Po 2 rokoch štúdia v Centre duálneho vzdelávania a následne v závode získajú absolventi možnosť ihneď sa zaradiť do pracovného procesu, čím sa odlišujú od štandardných absolventov z odborných stredných škôl. Predstavme si jednotlivé povolania, ktoré môžeme vyštudovať tu v Centre duálneho vzdelávania. Takým základným sú mechatronici. Mechatronik je pozícia, bez ktorej sa dneska automobilový priemysel nezaobíde, nakoľko všetky výrobné linky obsahujú jednotlivé mechatronické prvky a zariadenia. Prirovnal by som ich k akémusi obvodnému lekárovi, ktorý vie stanoviť nejakú počiatočnú diagnózu, vie poradiť, prípadne ďalej vie poslať toho človeka ku ďalším špecialistom. Medzi tých ďalších špecialistov patrí elektrotechnik pre automatizačnú techniku. Tu sa naši študenti naučia od najjednoduchších obvodov až po zložité chápať súvislosti, správne ich zapojiť. Ako nadstavba potom je programovanie rôznych priemyselných automatov, ďalej programovanie rôznych robotov, v rôznych programovacích jazykoch. Volám sa Šimon Chmel. Očakával som moderné zariadenia, prístroje. To aj splnilo moje očakávanie, takže som spokojný. Ďalej tu máme ďalšiu špecializáciu, nazvime ich akísi chirurgovia. Jeho rajom je dielňa, kde si môže pomocou konvenčných obrábacích, ale aj nekonvenčných vyrobiť jednotlivé súčiastky. Využíva či už obrábanie sústružením, frézovaním, alebo zváranie, alebo aj obrábanie na CNC strojoch. Vítam vás v CNC učebni, kde pomocou počítačovej podpory si naprogramujú jednotlivé kroky obrábania a potom pomocou vysokovýkonného stroja si danú súčiastku aj vyrobia. Čaute, volám sa Erik Hajdila. Najviac sa teším na to, že po skončení tohto duálneho vzdelávania budem mať istú robotu v tejto firme. Unikátnosťou nášho programu je, že je akreditovaný Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ako aj Slovensko-nemeckou obchodnou a priemyselnou komorou. Od uchádzačov požadujeme vek minimálne 18 rokov, výučný list alebo maturitu v technickom odbore, záujem o matematiku a techniku, dobrú priestorovú predstavivosť, remeselnú zručnosť, chuť vzdelávať sa v cudzom jazyku. Tvoju žiadosť registruj na www.volkswagen.sk v časti voľné pracovné pozície. Súčasťou prihlášky musí byť životopis, motivačný list a kópia posledného vysvedčenia. Vybraní uchádzači nastúpia v mesiaci september 2016. Naštartuj svoju budúcnosť už dnes na www.volkswagen.sk v časti voľné pracovné pozície.